tak, to dáme si súťaž. No a tu. Kto sa dokáže vyšľapať? OK, 3, 4. A bude to moja. A ten dostane od môjho otca tej kanátové prstiny, lebo on je aj moje bohatý. Je to čistý bohovák, ktorý je rozpočetý. A ten môj otec pracuje v tom najväčšom obchode na svete. Haló, dievčatá! Vyhráva tu tá chudina. Ja, že som chudina. Som cigánka a ty nie sú chudej. Ty majú 10 kiatov, prstenov od každého chlapa. A